Bohaktos. Mne Boha Krista, Ducha Svätého, ťa vítam, sestra. Len som sa preľakol. No, mohli ste zaklopať. Ja som aj klopala, ale nikto sa neozýval. Hej. No, lebo ja som sa práve obriadoval po sprche. A samozrejme, no to chápem. Veď aj vyzeráte taký čistý, svieži. Omy ma gejzírom svojej vody, ó páne, a ja ti budem slúžiť čistý. Ako myšlienka prvorodeného. Žál mi. Hovoríte mi z duše, otče. Ne. Som Ilona Hegedušová. Ja tu tak pomáham okolo kostola. No. Vojtech, dušička. Vojtech? A ženy hovorili, že ste Valér, Valér, dušička. Ale samozrejme, že som Valér. A čo, vy ste čo, vy ste počuli, že Vojtech? Že Vojtech? Nevadí, nevadí, ja sa pomodlím k pánovi, aby vám prinavrátil sluch. Pánu Bohu. Ďakujem. No, ja som sa len prišla popýtať, že kedy začnete slúžiť sväté omše, lebo už ste tu týždeň a ešte sme vás v kostole nevideli. No, je mi to ľúto. Áno, ťaží ma to na duši, ale cesty pána sú nevyspytateľné. Dejú sa tu skutky proti Božej vôli. Prosím. Áno. Zasa tu vyčiňajú pašeráci? Áno, aj toto je teda hriech, ktorý treba očiniť, ale ja som mal skôr na mysli nežiaducích podnájomníkov s pánom. Ja aj vám sa tu nasťahovali potkany, no tak to môj zaťko ich má plnú stodolu. Nie potkany, policajti, viete, s pánom Bohom. Ja už sa na vás strašne teším, neviem sa dočkať, keď sa uvidíme na spovedi. No, ale ja teda, a kedy budú tie omše? A budú. Dovidím.